Nezomri za volantom. Predminulé moje video malo vyše 865 000 hliadnutí a bolo to video o klasickom radení na Volve FH. Teraz vám chcem niečo ukázať, čo v živote nikto nedal na YouTube ani na žiadnu sociálnu sieť. Ako prežiť mikrospánok v aute, keď sa ti dá spať. Keď vyrazíš o 10. večer, ako sme my chodievali zo Žiliny, a nad ránom o 4. si pri Norimberku a nepomáhajú otvorené okná, vetračky, 4 kávy a dal by si aj zápalky do očí a venovala si všetok svoj majetok za hodinu spánku. Nepomáhajú drinky, nepomáhajú kávy. Ja ti poviem, čo ti pomôže. Poviem vám to všetkým. Je to úplne jednoduché a zbavíte sa za 20 sekúnd spánku, ktorý vás chce ovládnuť. Zachránte si život. Kliknite na môj kanál YouTube Studio M8. Dám tam videjko, ktoré si každý zapamätá. Všetkých vás zdravím.